Ahoj, ja som Lager a budem natáčať let's playe o SF. Nebudú dlhé a no, budem točievať na svete 20. Ukážem vám no, ako potvrdiť e-mail, ako si vytvoriť postavu a ako sa rýchlejšie expiť. No, mohli by sme začať, takže vyberieme si český sviet 20, play no. Neviem, koľko bude to dlhé, tak chcel by som to mať okolo tých 5 až 20 minút. Pričom prvýkrát hrám, no, po dlhšom čase prvýkrát hrám SFO, tak to nebude až také. No, vyberieme si tu na démonika, uh, dáme si kúzelník a uložiť. Meno bude La Ger TV, e-mail bude Dragon 1412 a z.sk. Ukážeme si aj ako potvrdiť. A heslo bude dobre. Podmienky si treba prečítať, ja teraz, no, ani raz som si ich ešte neprečítal, to nevadí. Na začiatku budeme mať jeden zlaťák a 15 hubičiek. Tak ako prvé by som mohol ísť do hospody a pozrieť sa, čo tam majú. Ale no, Oktoberfest. Takže, čo to bolo? Kašlem na to. Na začiatku je si vždy dáva také najviac expové, aby sa vám rýchlejšie, potom si môžete dávať, keď aj rukavice sú tu, tak je to fakt dobré. A zatiaľ, čo to bude, tak si pozrieme aj iné. Tu máme zbrojírna, tu si budeme kupovať veci, silo 2. Na kúzelníka si treba hlavne zvyšovať inteligenciu, hneď na druhom mieste aj výdrž a šťastí. Zo začiatku tam veľa nebývajú, tak to je tam iba brnení a poškodzení na zbraniach, to je tiež takéto slabé. Ak chceme nový tovar, týchto 6 sa nám zmení na iné, tak klikneme nové zboží, ale zoberiem vám to za jednu hubičku. Potom máme tu čaro obchod, to tie isté, ale no, tiež je tu tovar, ale už je to toto. No, pázne. Toto, prsteň, náhrdelník a neviem teraz, či tam bude ešte ale asi hej. Nie sú tu nejaké dobré. No, výdrž. No. No tak si kúpime ten výdrž. Paráda. Náhrdelník, obratnosť, dobrá. Takže stajňa, tu nás sa dá kúpiť zviera, buď toto, čo je za 5. A to je čas na cestách. Aby vám rýchlejšie obehol napríklad, keby ste mali tohto za 25 hubíčiek, tak bol by vám to o dosť kratšie a za každé plus by bol 24 strieborných. No, nie je to zase veľa, ale pomôže. A potom tu máme ešte, no, máme tu ich viac, ale cez hlídku nemôžeme, tak počkáme 25. Cech to sa dá vytvoriť za 10 zlatých. Potom tu máme poštu. Poštu, keď niekomu chcete napísať, to je od 10 levelu. Ale keď chcete niekoho poslať, tiež vám tu ukáže, že vás pozvať do cechu a teda. Sinsla, vy tu máte všetkých hráčov a na akej sú pozícii. No, dáme si prvého, aký je Mark Stone. 104. Väčšinou takýto si stále objednávajú a hrajú to povinne. Potom ešte tu máme hubičkára, kde sa dajú zakúpiť hubičky. Je to cez kartu, cez prevod, telefónom alebo najlepšie SMS-kou. Tu sa dá vybrať americký, slovenský alebo český. Potom podzemí, to si ukážeme, iba teraz hospodu si ešte. Na začiatku, no, vidíte, nemali by vás zabiť ani nič.
padá jednu hubičku. Vždy, keď prvýkrát ste od 24 hodín, tak vám no, budete mať vždy hubičku. Potom je to niekedy príde, niekedy nie. A tu si môžeme aj hliadku ukázať. Tu máte od 1 hodiny do 10 hodín. To je počet, kde budete pracovať a bude vám dávať. Nebude dávať zatiaľ iba jeden zlaťák. Ale počas budete väčšia a väčšia úroveň, bude to viac a viac zlaťákov. No, ešte tu máme arénu. Tu vám určiť nejakého bojovníka primerané vašho levelu, alebo napríklad keď nebudete chodiť do arény a budete nejaká desiatka, tak vám bude tu jednotka. No, prosto primerané vašemu levelu tam budú. Napríklad tento je príliš slabý, toho dám. A takto. No, potom tu máme už predposledné podzemie. Tu od levelu 10, 11, 12 alebo neviem ako bude tu získavať kľúč. Jeden kľúč od tohto. A tam budú od 1 do 10. 10 už bude boss, to bude vážne silný. Neviem. Vždy toho prvého je tam duch, tak to nie je problém dať. Potom už viac, keď je to samozrejme, že sú silnejší. A voľby. Je to už posledné a tu máte zmeniť si obrázok, ako vyzerá, zmeniť si e-mail, heslo, overenie e-mailu, ak by vám náhodou neprišlo, zmazanie účtu, vybrať si jazyk, hlasitosť, zvuk, keď vám niekto napíše, žiadne animácie a pozorovať veci. No, to je na tento diel asi tak všetko. Budem točievať ďalší diel. No, budem aj tutoriál, čo sa budem expiť, možno vám ukážem niečo nové. A ďalší diel asi bude, ako si potvrdiť e-mailovú adresu. Takže, lúčim sa s vami, čauko.